Pilotný projekt kombinácie slnečných kolektorov s centrálnym zásobovaním tepla v Prievidzi sa ukázal ako vhodný. Potvrdilo to zhruba ročné meranie počas skúšobnej prevádzky do maja 2023. Na dvoch bytových domoch na sídlisku za potvočky bolo v rámci projektu nainštalovaných po 24 slnečných kolektorov. Každá z oboch sústav má výkon 36 kW. Už počas skúšobnej prevádzky sa podarilo dosiahnuť 70 predpokladaného energetického zisku, ktorý by sa po naladení prevádzkových režimov mal blížiť k 100 Potvrdilo sa, že pri rastúcich cenách energií sa takáto investícia z dlhodobého hľadiska vyplatí, zvlášť ak je financovaná z fondov Európskej únie. Informoval o tom Milan Bugár, manažer pre technický rozvoj a investície prievického tepelného hospodárstva.